Wyżynty stali. Co tam jest takiego? Abyste nešli pred nás. Vážení spoluobčania, ctení hosti. Dovolte mi, aby som vás srdečne pozdravil, privítal na oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania pod generálnou záštitou ministra obrany, ktorými vzdávame hold všetkým padlým počas druhej svetovej vojny v našom regióne aj celej Slovenskej republiky. Zároveň pri tejto príležitosti stojíme na štarte 36. ročníka turistického pochodu náučným partizánskym chodníkom Zlatno Skýcov. Dovolte mi v mene organizátorov Nitrianskeho samosprávneho kraja, oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Nitre a jeho základných organizácií v Zlatne, Skýcove a Zlatých Moravciach, klubu slovenských turistov, obce Zlatno a obce Skýcov privítať medzi nami vzácnych hostí. Naše pozvanie prijali prezident Slovenskej republiky pán Peter Pellegrini, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky pán Tibor Gašpar,
ministerka zdravotníctva pani Zuzana Dolinková, minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka pán Richard Takáč, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí pán Juraj Blanár, minister školstva pán Tomáš Drucker, poslanec Národnej rady a predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja pán Branislav Becík, poslanec Národnej rady a poslanec Nitrianskeho samosprávneho kraja pán Marian Kéry, a poslanci Národnej rady Jan Richter, Svoboda, Petr Kalenda. Taktiež vítam zástupcu náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky pána Ľubomíra Svobodu. Zastúpenie Ústrednej rady Slovenskej zväzu protifašistických bojovníkov v Bratislave pán Jozef Havel. Prednostka okresného úradu v Nitre pani Beáta Áčová. Prednostka okresného úradu v Zlatých Moravciach pani Zita Koprgová. Taktiež vítam pána primátora Zlatých Moraviec Dušana Husára, spoluorganizátora starostu obce Skýcov pána Tomáša Kolembusa. V neposlednom rade teda vítam všetkých poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja, starostov obcí z Požitavského regiónu a širokého okolia, poslancov obecných zastupiteľstiev v Zlatne a v Skýcove, členov delegácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky, zástupcov klubu vojenských výsadkárov z oblasti Banská Bystrica, predstaviteľov a zástupcov všetkých politických strán, hnutí, združení, cirkví a iných spoločenských organizácií. Taktiež vítam prítomných redaktorov a zástupcov médií. No a nesmieme zabudnúť ani na vás, teda všetkých srdečne vítam, ktorí ste prišli, a ďakujem vám, že svojou účasťou na pietnom akte i pochode náučným partizánskym chodníkom, ktorý pred 80 rokmi bol pokropený krvou, zdávate hold tým, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní a položili svoje životy za slobodu nášho národa. Ďakujem. Úvodný príhovor chcem požiadať pána prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážená pani ministerka, páni ministri, vážené pani poslankyne, páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán zástupca náčelníka generálneho štábu Slovenskej republiky, príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, dámy a páni, Slovenky, Slováci, vzácni hostia. Som veľmi rád, že som sa mohol opätovne ukázať a zavítať sem medzi vás a zúčastniť sa na tejto nádhernej akcii. Jej poslaním je nielen obdivovať dnes krásy slovenskej prírody, ale predovšetkým si pripomenúť zlomový okamih našich národných dejín. Už o niekoľko dní uplynie 80 rokov od chvíle, kedy zaznel pokyn "Začnite s vysťahovaním", ktorým sa začalo jedno z najväčších ozbrojených vystúpení proti fašizmu na našom kontinente. Slováci a Slovenky povstali so zbraňou v ruke proti krutému a neľudskému nacistickému režimu
a prispeli tak k jeho definitívnej porážke. A toto víťazstvo by aj dnes malo byť zdrojom našej národnej hrdosti, ale tiež aj pevným putom, ktoré našu vlast spája so slobodným a demokratickým svetom, keďže sa povstaním Slovensko k týmto hodnotám prihlásilo. Odvaha a statočnosť našich predkov, ktorí sa zapojili do odboja, si zaslúži našu večnú úctu a obdiv. Ako sa dozvedáme z ich príbehov, v mnohých prípadoch nešlo o vycvičených profesionálnych vojakov. Boli to často mladí ľudia, ktorí sa pripravovali na svoje povolania, študovali, venovali sa svojej práci alebo svojim rodinám, rozvíjali svoje schopnosti a plánovali si svoju budúcnosť. Okolnosti ich však donútili chopiť sa zbrane, riskovať životy, zdravie, zápasiť s nedostatkom potravín a znášať ťažké, často až hraničné životné podmienky a situácie. Dnešný pochod, na ktorom budeme môcť kráčať po ich stopách, je príležitosťou si ich hrdinstvo pripomenúť a vyjadriť im našu vďaku. Práve na týchto miestach, v Zlatne i v Skícove, operovali aktívne partizánske skupiny. Zo Skícova, kde sa končí trasa dnešného pochodu, sa desiatky mužov zúčastnili na Slovenskom národnom povstaní, pričom 9 z nich sa už nevrátilo nikdy domov. Príbehy účastníkov Slovenského národného povstania potvrdzujú, že sa v každom človeku môže skrývať odhodlanie a schopnosť siahnuť na dno svojich síl a dokázať vo výnimočných situáciách aj výnimočné veci. Pripomínajú nám tiež, akú hrozbu pre spoločnosť predstavuje fašizmus, aké nebezpečné sú všetky extrémistické a radikálne ideologické smery. Že šťastie nikdy nemožno budovať na nešťastí iných. Že režimy, ktoré stoja na nadradenosti jedných nad druhými, rozsievajú iba utrpenie a zlo. Človek vo svojej podstate túži po slobode, po slobodnom živote. A táto túžba napokon vždy aj zvíťazí. Stalo sa tak aj pred 8 desaťročiami. Je preto dôležité oživovať svedectvo týchto čias a pripomínať si, akou cennou hodnotou je sloboda a mier. Naši rodičia a starí rodičia museli o jej znovu získanie zápasiť s nasadením vlastných životov a mnohí za to zaplatili aj najvyššiu cenu. A pre nás, ktorí tu dnes sme, z toho vyplýva záväzok, aby sme vybojovanú slobodu chránili a zvelaďovali. A aj to je zmysel nášho dnešného podujatia. Rád by som sa naozaj úprimne a zo srdca poďakoval organizátorom, ktorí už celé roky udržiavajú túto skvelú tradíciu, ale aj všetkým účastníkom, ktorí tu dnes a za tie roky v tisíckach prišli. Chcem im zaželať dnes veľmi príjemný, ale aj intenzívny zážitok. Veľa šťastia a úspešný deň prajem nielen vám, ale aj celej našej slovenskej spoločnosti, aby hrôzy totalitnej minulosti boli už navždy iba spomienkou, ale zároveň, aby táto spomienka ostala žiť v našich srdciach a aby nikdy v našich srdciach nevybledla. Dámy a páni, tento rok je pre Slovensko významný. Pripomenieme si 80. výročie Slovenského národného povstania. Ja som nesmierne šťastný, že po niekoľkých... Majú 70. výročie futbalu, takže my musíme šľapať. Dobre.
Počúvaj, mama. Ja mám reklám. Dobre, ide pozrieť. Ty už aj vyspievajú sa tu. Ty sa už aj vyspievajú. A jednu mi zaspievajú. Tak poďte, pán starosta, vezmite pána prezidenta. Všetkým to povedz. Už preč, Janko.
Na úvod zaznie pieseň v podaní speváckeho súboru Vápenkár. Vážení občania, milí hostia, dovoľte, aby som vás pozdravil a srdečne privítal na dnešných oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania a zároveň 36. ročníku náučného partizanského chodníka Zlatno-Skýcov. Dovoľte mi v mene organizátorov Nitrianskeho samosprávneho kraja, oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Nitre a jeho základných organizácií v Skýcove, v Zlatne a v Zlatých Moravciach, obci Skýcov a Zlatno privítať vás a vzácnych hostí. Vítam medzi nami prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky za Smer SSD Tibora Gašpara. Veľmi pekne ďakujem, pán starosta. Vážený pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážená pani ministerka, pán minister, vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, starostky, starostovia, vážení príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, ctení účastníci toho nášho dnešného pochodu. Ja už som v Zlatne o význame Slovenského národného povstania hovoril ráno. A preto mi dovolte, ak toto záverečné moje vystúpenie bude trochu viac osobné. Je to niekoľko rokov dozadu, keď som, myslím, že tu v Skýcove na tomto mieste verejne prislúbil, že na tento pochod Slovenského národného povstania prídem vždy, ak mi to dovolí moje zdravie, bez ohľadu na to, či sa budem nachádzať na nejakej významnej funkcii, alebo budem bežným občanom Slovenskej republiky. A som veľmi rád, že sa mi aj tento rok už 6. krát podarilo tento svoj sľub dodržať. A urobím tak vždy, keď budeme môcť, pretože sem chodíme vzdať vďaku tým, ktorí bojovali za našu slobodu. Dnes som po 6. krát spolu s vami prešiel tých 12 kilometrov a dnes sme mali tú radosť prejsť ho naozaj v nádhernom počasí. Pamätám si, keď nám aj trochu pršalo a pamätám si aj mnoho iných pietných spomienok vo všetkých kútoch Slovenska, kedy nie vždy bolo takéto dobré počasie a kedy aj mrzlo, aj fúkal silný vietor a kedy sme na úvod niektorí možno aj hovorili o tom, Bože, aká je nám zima a ako nám prší na hlavu. Ale vtedy následne som si povedal, spomeňme si my na tých, ktorí v 44. počas národného povstania, Slovenského národného povstania, išli so zbraňou v ruke brániť našu vlast proti fašistom. V metrových závejoch snehu,
bez nedostatku potravín, v ťažkých podmienkach, častokrát s podlomeným zdravím. Museli prejsť naše kopce, hory, museli prenášať zbrane, muníciu, museli sa starať o ranených, museli pomôcť aj dedinám, ktoré boli častokrát obklúčené a bez možnosti dodávok akýchkoľvek surovín. To boli vtedy skutočné problémy, ktorými museli naši otcovia, starí otcovia, ale aj mami a staré mami prejsť. A preto vždy, keď tak niekedy možno lamentujeme, že nám vadí to alebo ono, vždy si spomeňme, ako ťažko bolo ľuďom počas druhej svetovej vojny. A preto, hoci sa naše dnešné putovanie končí, náročná cesta je ešte stále pred nami. A pre mnohých ešte len začína. Pretože prichádzajú roky, kedy definitívne do vlastných rúk musíme zobrať my všetci, starší, v strednom veku, ale aj mladí, do ruky pomyselnú pochodeň od tých, ktorí ešte žijú a ktorí sú živými svedkami oslobodzovacích bojov našej nádhernej vlasti. A už bude potom na nás, aby sme túto pochodeň niesli pre ďalšie generácie a nedovolili nikdy, aby oheň na tej pochodni niekedy vyhasol. Pretože musíme robiť všetko preto, aby sa hrôzy druhej svetovej vojny už nikdy do našej vlasti nevrátili. A preto vám všetkým chcem úprimne poďakovať, že ste aj tentokrát, už 36. krát v poradí v takomto hojnom počte, prišli svojou účasťou vzdať pietu, hold a vďaku tým, ktorí bojovali za našu slobodu a spomínať na tých, ktorí v boji za našu slobodu prišli o to najcennejšie. Dámy a páni, majme to navždy vo svojich spomienkach, žime a správajme sa a robme všetko preto, aby nielen na Slovensku, ale aj na celom svete navždy a opäť vládol pokoj a mier. To musí byť náš hlavný cieľ. A ešte predtým, ako budú pokračovať moji kolegovia, ktorí sa vám prihovoria, mi dovolte, aby som vás ešte raz, ako rodený Banskobystričan, úprimne, zo srdca a hrdo pozval 29. augusta do Banskej Bystrice, do srdca Slovenského národného povstania, na oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania. Veľmi si želám, aby ste tam prišli v čo najväčšom a najhodnejšom počte, aby sme všetkým ukázali, ako jeden hrdý slovenský národ oslavuje hrdinov svojich novodobých dejín a ako si vie uctiť pamiatku všetkých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní. Teším sa na stretnutie s vami v Banskej Bystrici. Všetko dobré, česť a sláva všetkým, ktorí bojovali za našu slobodu. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vážení členovia vlády Slovenskej republiky, vážení členovia občianskych združení a nadácií, respektíve všetkých, ktorí ste prišli zastupovať záujmy tých, ktorí v tejto náročnej situácii, ako bola Slovenské národné povstanie, stratili to najcennejší život, drahé Slovenky, Slováci. Skôr nech začnem svoj pripravený prejav, tak musím povedať, že na rozdiel od pána prezidenta som tu prvýkrát. Chcem dať zase takto ja verejný prísľub, že sa zúčastním, keď mi to zdravie dovolí, nasledujúcich ročníkov a prídem rád medzi vás, pretože počas tohto pochodu som stretol veľa príjemných ľudí a mal som možnosť sa rozprávať aj o tých vašich bežných problémoch, ale tak trochu sa spovedať aj zo svojich problémov. Takže pre mňa bol dnešný deň zážitkom a som rád, že som mohol byť medzi vami. Chráňme si mier, rodil sa ťažko. Toto sú slova pána Strmeňa z videopozvánky na oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, ktorú máme možnosť teraz vidieť na našich televíznych obrazovkách a myslím si, že všetci ste sa s touto videopozvánkou stretli. Zdôrazňujeme jeho slova ešte raz. Chráňme si mier, rodil sa ťažko. Popri jeho slovách zaznieva aj známy hlas herca Dušana Jamricha, ktorý dodáva: je to dôležité obzvlášť v tejto dobe. V
týchto dňoch, tak ako už bolo povedané mnohými predrečníkmi, aj v Zlatne, aj tu, si na viacerých miestach budeme pripomínať významnú udalosť našich dejín a budeme si pripomínať najmä pamiatku všetkých, ktorí si zaslúžili alebo sa zaslúžili o to najzákladnejšie, čo dnes máme, a to je o mier a o slobodu. Pán Strmeň z obrazovej televízii zdôrazňuje, že tieto hodnoty sa rodili len veľmi ťažko. Rodili sa v dlhoročnej vojne. Vo vojne, v ktorej zomrelo skoro viac ako 85 miliónov ľudí. To je strašné číslo len povedať. Rodili sa v podmienkach a vo vojne, kde v koncentračných táboroch zomreli a prišli o život celé rodiny. Rodili sa v podmienkach, kde zostali preživší, v ktorých rodinách vždy niekto o niekoho prišiel. V rodinách, ktoré prišli o strechu nad hlavou, v rodinách, kde trpeli chudobou a strádali tým najhorším, čo mohli mať, zdraví. Naši predkovia sa v Slovenskom národnom povstaní postavili proti fašizmu a proti totalitnému režimu. Bojovali za svoje práva, za ľudskú dôstojnosť a slobodu a prinášali samozrejme aj obete. Ich odvaha nás môže len inšpirovať v našom bežnom živote, v našich ťažkých situáciách, pretože keď ide o život, ide o všetko. Mnohí z týchto hrdinov sú pre nás neznámi. Sú to ľudia, ktorí možno podali striedku chleba partizánom, ktorí potrebovali takúto pomoc, ale sú to aj ľudia, ktorí boli v zákope. A na tých si musíme tiež v dnešnej chvíli spomenúť, pretože to nie je len o tých známych hrdinoch, to je aj o tých, ktorí sú bezmenní. Všetky hrôzy vojny nám dnes môžu vyrozprávať tí, ktorí ju prežili, a tých je už veľmi málo. Vojnové udalosti naše mladé generácie môžu prijímať len cez vojnové fotografie alebo niektoré vojnové dokumenty a mnohí z nich považujú vojnu za nejaké slovo, ktoré je im príliš vzdialené. My tu žijeme na Slovensku už skoro 80 rokov v mieri a všetci vnímame tento mier ako nejakú samozrejmosť, ako niečo, čo sa nemôže zmeniť. Teraz je však vojna blízko nás. Náš sused Ukrajina čelí vojnovému konfliktu a začína sa nás táto vojna dotýkať. Možno, že len sekundárne, možno, že len zatiaľ ekonomicky, ale viete dobre, že mnohí politickí lídri členských štátov Európskej únie hovoria o tom, že okrem pomoci vojenskej Ukrajine by bolo dobre sa tejto vojny zúčastniť. Dnes, kým len sledujeme túto vojnu na Ukrajine a pociťujeme jej dôsledky, ako som už povedal, okrajovo, si máme čas ešte uvedomiť, ako je mier a sloboda krehká kategória. Ako je dôležité udržiavať mier, pretože vojna môže zaklopať na dvere, čo nevidieť. Na Ukrajine vedia presne, o čom hovorím. Všetci máme možnosť vidieť cez televízne reportáže rozválené mestá. Život ľudí sa zmenil na nepoznanie. Slova pána Strmeňa a herca Jamricha najlepšie vyjadrujú, aká úloha dneška stojí pred nami. A čo je pre nás najdôležitejšie? Nezabúdajme, že každé naše rozhodnutie, ktoré dnes urobíme, každý čin, ktorý vykonáme, môže mať vplyv aj na našu budúcnosť. Dnes je totiž dôležité byť solidárny a pomôcť tým, ktorí trpia. Snažiť sa prispieť k upokojeniu mieru a toho, čo tu dnes vidíme v rámci tej eskalácie, ktorá tu je. Nielen, že sa dnes je potrebné pokloniť pamiatke všetkým, ktorí obetovali život za mier, vzdať úctu tým, ktorí sa postavili za slobodu pred 80 rokmi, ale je nevyhnutné, aby sme začali aktívne prispievať k udržaniu mieru aj my, všetci. Každý svojím vlastným spôsobom. Mier nie je samozrejmosť. Musíme ho neustále usilovať a naša úloha je úplne jasná. Každý z nás, tak jak tu stojíte dnes, máte možnosť minimálne povedať verejne a nahlas, že ste proti vojne a vyjadrovať nesúhlas s vojnou a s eskaláciou napätia. Práve naopak, je potrebné, aby ste to hovorili dnešným politickým lídrom, pretože oni musia jasne počuť, aká je vôľa ľudu a aký je názor občanov. Skôr než ukončím svoj prejav, poprosil ma bývalý starosta obce Skícov, aby som tak trochu si spomenul na tých, ktorí možno na nás dnes pozerajú z hora, z neba a pozerajú sa na túto udalosť
pretože verím, že sú tam niekde hore a určite sa tešia z toho, že na nich spomíname a že máme na mysli, že chceme zachovať to, za čo oni bojovali a za čo vlastne obetovali svoje životy. Na záver už môžem len povedať s plnou vážnosťou. Česť a sláva v pamiatke všetkým obetiam Slovenského národného povstania. A to posledné, čo povedal pán Strmen, trošku pozmením. Chráňme si mier, rodil sa ťažko. Ďakujem.